Taký vtip je, že ako jeden starý detko, mladší odo mňa, prišiel do bordelu a išiel za to bordel mamou a povedal: prosím vás, milostia pani, aby som si rád tiež užil. A ona sa na neho pozrela a hovorila: deduško, však vy to už máte dávno za sebou. Ahoj. Jej, a čo som dlžil?